Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme rozdiely v šrafovaní vo výkresoch oproti verzii napríklad 7, kde to bolo robené inak. Takže máme tu v podstate zobrazenú zostavu v dvoch rezoch. Jeden je plný rez a druhý je miestny rez. Tak si ukážeme, ako upraviť to šrafovanie. K šrafovaniu sa dostaneme tak, že jednoducho na karte Layout klikneme na šrafy a dostali sme sa do panelu, do dashboardu príkazu Edit Hatching, čiže editovanie šraf alebo šrafovania. Prvé, čo si urobíme, je, že si vylúčime zo šrafovania komponenty, ktoré sa nezobrazujú v reze, takže to by bol hriadeľ. Vyberieme, že vylúčiť hriadeľ z rezu. Keby som ho chcel vrátiť naspäť, tak dám zase include. Exclude. Ďalej vyberieme túto časť, tiež vylúčime z rezu, čiže ponechal nám iba to, čo je v miestnom reze. Podložku takisto vylúčime z rezu, maticu tiež vylúčime z rezu. Teraz upravíme smer a hustotu šrafovania, takže vyberieme si tento komponent a ideme meniť uhol šrafovania. Uhol šrafovania je tu, čiže ak by som chcel opačné šrafovanie, tak bude 135 stupňov. Vrátim ho naspäť na 45 stupňov. Môžete tú hodnotu zapísať alebo len klikať. A teraz zmeníme hustotu šrafovania, to je tu. Dáme to tie šrafy, aby boli väčšie. A tak máme upravený prvý komponent. Teraz budeme upravovať ďalší komponent, napríklad tento. Dáme opačný smer šrafovania, čiže to je 135 stupňov a dáme to trošku väčšiu vzdialenosť medzi šrafovacími čiarami. Ďalej upravíme napríklad tu. Dáme si opačný uhol, čiže 90 a 45 je 135 a tú hustotu šrafovania skúsim dať teraz, 14. Tak, mohli by sme mať takto. Teraz si ukážeme, ako sa dá toto šrafovanie skopírovať sem na tomto komponente. Dám ho kopírovať z tohto a vidíte, že je skopírované aj uhol, aj veľkosť medzier. No a ostáva nám napríklad ešte tento komponent. Môžeme použiť šrafovanie z galérie. Vyberieme si ISO, napríklad ISO Plast. A dotočíme to na 0 stupňov a zväčšíme to na hustotu šrafovania, akú požadujeme. Takže takto jednoducho sa upravuje šrafovanie vo výkrese. Pokiaľ by sme to šrafovanie urobili už v modeli, tak by sme mohli použiť šrafovanie z modelu. Potom by sa nám nastavené šrafovanie z modelu zobrazilo do výkresu. Toľko teda k úprave šrafovania vo výkrese.